odkedy mám ako keby tie papiere na umenie z tých vysokých škôl, aj teraz keď si robím doktorát, tak vlastne je to ako keby z toho bude jedného dňa ďalší papier a to ako keby potvrdzuje to, že môžem byť naozaj umelec a čo v podstate veľmi mám rád tie predsudky okolo umelcov, že vlastne si robia čo chcú a sú takí ako keby šialení alebo nezodpovední alebo nepraktickí a som si dal za úlohu všetky tieto predsudky splniť. Môj otec je vlastne taký umelec samouk, že vyštudoval zámočníka a mal pocit, že bude celý život v železiarniach, ale už počas komunizmu s tým sekol a začal robiť vlastné šperky. Postupne cez rôzne vlastne remeslá prešiel a živí sa tým dodnes a v podstate je to taká naša spoločná satisfakcia, že ja som sa vlastne tiež vybral na tú umeleckú cestu, ale už takým tým školským a papierovým spôsobom. A takže som chodil na tie zušky a šúky a potom sa to tak prirodzene vyvinulo, že mi pripadá úplne to najjednoduchšie a najúprimnejšie a najprirodzenejšie sa venovať umeniu a každodenne a neviem bez toho žiť. Keď som bol malý, som si veľa kreslil a veľa som chcel spoznávať svet vlastne a to kreslenie bolo také najintenzívnejšie prežívanie sveta. Zároveň tým, že otec bol šperkár, mama bola tiež doma, tak som mal pocit, že taký pohodičkový život doma je presne to, čo potrebujem a že v živote nechcem chodiť do roboty. A tá umelecká cesta mi pripadala ako to práve, skúmať svet a nechodiť do roboty. Keď by som to naaplikoval na svoj život, tak pre mňa je umenie všetko, čo robím a neviem to zaradiť do inej škatulky. Ja vlastne nemám ateliér, lebo všetko robím pomedzi rodinu a po lesoch a tak, ale to, čo potrebujem, je nejaká odhlušnená miestnosť, keď robím hluk, aj do hudby, aj do videí. Takže tu je garáž, ktorá je skoro meter a pol nad zemou, takže sem nikdy žiadne auto nevyskočí. Čo je super, lebo vďaka tomu to môže byť skladisko a vďaka tomu v tej miestnosti sme našli ďalšiu miestnosť, keď sme tu kúpili, asi na klobasy a kompoty. A tam som si ju celú vymolitanoval, takže je to taká psychiatrická liečebňa a zároveň miesto, kde môžem bubnovať a nahrávať si zvuky a komentáre a hudbu. Struna gitary je rovná a nudná ako Mauej. Keď na ňu nikto nehrá, no tak už zahraj Say my name a chvej Mauej. Chvej, rozochvej Mauej. Neochvej, nechvej, rozochvej Mauej. Ja som vlastne poučený ako výtvarník, ale celý život som popri tom robil aj hudbu nepoučene. Najradšej mám improvizáciu, že vlastne len náhodní ľudia sa náhodne stretnú a niečo si začnú tak džabať a ešte aj ako keby najradšej mám, keď nevedia až tak dobre hrať na tie nástroje, aby sa nepredvádzali. No ale v podstate, keď som sa vrátil z Prahy do Košic naspäť,
A teda som začal robiť pesničky, čo som nikdy predtým nerobil, že som vlastne sa zameral skôr na texty ako na hudbu. Hudba je len úplne minimálna, že zahrať niečo na gitarke, aby to nebolo prázdne. A texty sú, akože niekedy sú to slovné hračky, niekedy sú to až vlastne také, že momentálne je to pre mňa spôsob, ako si niečo zapamätať, čokoľvek. Že to môže byť aj vlastne umelecké dielo, alebo nejaký performance, alebo nejaký zážitok, ktorý si potrebujem archivovať a najlepšie sa mi archivuje do pesničky, lebo si to potom pamätám. No a samotné slovo džumelec je taký projekt, aby som odklonil pozornosť od seba a venoval pozornosť písmenku dž, lebo je to pre mňa taký symbol šťavnatosti, možno až také východoslovenskej šťavnatosti, že všade, kde je niečo po slovensky také ako obyčajné, typu diera, tak akože taká poriadna šťavnatá džúra na východe je to, čo tomu dodá niečo. A keď som vlastne chcel byť umelec, ale chcel som robiť nejaké šťavnatejšie umelenie, tak vlastne som to slovo umelec je také mdlé, takže to dž konečne prinieslo to, čo som chcel do života aj umenia, takú džabavosť, šťavnatosť. Na umenie je zaujímavé to, že v podstate sú na to také klišé, že sme bohémovia a si vlastne stávame, kedy chceme a robíme, čo chceme. Ale v podstate je to zvláštne v tom, že, jak som povedal, že nechcem chodiť do roboty, vo výsledku sa dá povedať, že som v robote v kuse. Pretože aj keď raňajkujem, aj keď idem do lesa, aj keď proste vždycky všade mám zapnutý ako keby software, že rozmýšľam nad tým, čo by sa z toho dalo zobrať do toho mojho umenia, ako to pretransformovať. Takže vo výsledku pracujem neustále a nedá sa povedať, že by som, akože jasné, že keď si len tak sedím v lese na konári, vyzerá to, že sa flákam a všetci ostatní chudáci musia robiť fakt niečo ako keby zmysluplnejšie a ja vyzerám, že nič nerobím, ale to vlastne platí na všetky aj filozofické povolania a tak. Práve sme na filmovej škole, jedinej filmovej strednej škole na Slovensku. Je to v Košiciach a je to môjim ďalším takým pracovným domovom, lebo tu pracujem ako učiteľ, učím priamo v tomto fotoateliéri takú tú ateliérovú fotku, alebo také, že vlastne všetci študenti filmovej školy síce neskôr robia filmy, alebo čo len chcú, ale prejdú takým základom naučenia sa práce s fotoaparátom a točiť na manuál a podobne. My to máme také, že je počítačová miestnosť, kde sa ľudia môžu ako keby tak množstevne robiť si na počítači. A tu, keď sa potrebuješ zavrieť a mixovať zvuk alebo tak, tak sa to dá tu. A zároveň je to aj zvukové štúdio. Že občas si to nahráme aj nejakú pesničku. A ako keby, že popri umení sa, že čo by sa dalo robiť popri umení, aby to človeka uživilo, tak keď nechcem byť v reklamke alebo tak, tak vlastne to učiteľstvo je také najpríjemnejšie, aj kvôli tomu, že sa venujem tomu, čomu sa aj stále venujem v umení, aj kvôli takej životnej satisfakcii možno, že mám ako keby každý deň neodchádzam s pocitom, že som si zničil deň napriek tomu, že jak som hovoril predtým, že som nikdy nechcel chodiť do roboty, tak tuto je pre mňa taká najmenej robota. V tom zmysle, že ma to neubíja, ale ma to vlastne teší sa každý deň konfrontovať s tými ľuďmi a mať pocit, že sa niečo stalo, lebo sa napríklad niečo naučili. Čekuj fejkového, čekuj fejkového Oscara. Cenu Oscara Čepana. Toho roku v Košicoch Cipana. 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 Poď s náma, do neznáma, cena Oscara Čepana. Mimo umelecké kruhy neznáma, ale do tých kruhov kľudne poď s náma. Poď s náma. Takže vlastne každý, kto to niekedy vyhral, tak to má svoju menovku a potom sa to predáva ďalej. A je to Tatranský tiger, vlastne to sme my umelci, že? Ani poctivá mačkovita šelma, ani taký ako ekonomický, ale nie ekonomický drak. Cena Oscara Čepana je taká najprestížnejšia cena pre mladého výtvarníka a je
ako Oskar Čepan nie je až taký známy, ale je to vlastne sieť cien v rôznych štátoch, ktoré sú pomenované podľa významného teoretika umenia. A je to super v tom, že to má dlhoročnú tradíciu a že fakt všetci tí ľudia, čo ju dostali, tak sú pre mňa zaujímaví umelci. Alebo pôsobia na školách, alebo tak, že je to také príjemné sa ocitnúť medzi nimi. Nachádzame sa vo Východoslovenskej galérii v Košiciach, kde práve beží výstava a v takých priestoroch, z ktorých som dojatý, pretože som ako malý myslel, že budem mať tam výstavu, keď budem mať 60 rokov. A zároveň sme na nádvorí, ktoré mám rád, je také vlastne krásne nevyriešené, lebo je to ako keby taká svätyňa štrku, s ktorým som aj priamo pracoval, že štrk z tohoto miesta som si vynosil hore do galérie a v podstate prostredníctvom videa učím ľudí milovať štrk, aj keď som ho sám predtým nemal rád. Rozdravkovými potravkami. Ona tak sa pochádza. Ale prišla stavba. A v tom, že som veľmi šikovný, ale tomu dáme. To sme u mňa doma. Ja som mal v rámci Čepanovskej výstavy prvýkrát šancu sa venovať takej téme, ktorej som sa predtým nikdy nevenoval, a to je taká mytologizácia presťahovania sa z mesta na dedinu, čo sa nám aj reálne stalo. A sú tu videá a sú tu také rôzne nábytky, keď sa pozriete bližšie, tak sú to vlastne samé záhradné veci. A to je taký môj boj voči galerijnej predstave, že vlastne umelec by mal robiť niečo do galerie a tam by to malo byť tak na výstavke a malo by ľudia chodiť okolo toho a robiť o. A toto je vlastne môj taký úder, že tu sú veci všetky, ktoré máme v lete na dvore, ale v zime to musíme schovať niekde do garáže, aby to nezamrzlo a nezhrdzavelo. Takže je tu trampolína, sú tu paletové naše nábytky, hojdacia sieť a súdy na dažďovú vodu. Vďaka tomu, že výstava je do marca, takže akurát nám to tu krásne ochránia. A zároveň áno, je tam tá taká výherná časť, že má človek na tom ceremoniáli pocit, že wow, a že je to, nechcem to zľahčovať, bolo to krásny pocit a zároveň bol krásny za to, že to bolo v Košiciach, tým pádom tam boli mamky, babky, ľudia, čo so mnou chodili na zúšku, ľudia, čo so mnou chodili na strednú, ľudia, čo so mnou sú teraz na doktoráte a celé to akože, keď by sme sa teda zahrali na ten športový pocit, tak som hral ako keby na domácom ihrisku a to sa mi strašne páčilo a som si to užil aj akože tancovaním do rana a podobne. Dobrý deň. Ako iste viete, historické centrum mesta Košice je šošovkovité. To je dobre vidieť aj na logu Košice. Toto je Šošovka a tieto dve bodky sú dominanty Košíc, kostol a divadlo. Ja som 6 rokov strávil v Prahe a je tam pekne a bolo mi tam dobre. A v podstate som rozmýšľal, že či také bezpečné dobrodružstvo by bolo tam zostať a také možno ešte väčšie a riskantnejšie dobrodružstvo by sa bolo vrátiť sa. Zároveň som odstupom času, keď sme sa teda presťahovali, zistil, že fakt ako minimálne pre nejaký rodinný život sú mi tie Košice veľmi príjemné. Aj plus, že tu máme babky, detkov, a tak akože čisto praktická vec. Ale celkovo ma baví tak ako keby aj pracovať s takou možno menej cennosťou druhého najväčšieho mesta. A zároveň som si uvedomil aj v Prahe, že som robil ako keby slovenskejšie veci, ako keby som ich robil doma. Takže som nechcel sa ocitnúť v takom stave nejakej exotizácie vlastnej domoviny a radšej som ju chcel žiť naozaj doma a tvoriť o tom. Takže aj tá celková košickosť, aj košické slangy, košický jazyk, aj nejaký flow košický dávam aj do pesničiek, aj do tých nápadov, do videí, alebo tak, že vlastne s tým pracujem a chcem to žiť. A plus, ako Košice nie sú úplne stratené pre mňa v tom, že majú ako keby svoju umeleckú scénu, majú sieť galérií aj, akože, aj štátnych, aj nezávislých, ktoré sa zmáhajú, že je to vlastne príjemná komunitka ľudí, ktorá aj popri vlastne fakulte umení Technickej univerzity, kde si robím doktorát,
Vlastne taká tá mini sieť existuje, že necítim sa zase, že by som bol na opustenom ostrove, alebo že by sme tu robili nejaké provincionálne veci.